Ahoj. Nohy. Nohy. Ak sa hovorí, že otrčil kopyta, tak ona otrčí hlavu, pozri. Koridačka, taký starec, víš, taký, že počkaj. Kámo, ja som v tomto svete už niečo prežil. No a ja, ale ešte toľko som neprežil, čo ty. No, to je pravda, to je pravda. A už si dožil. Že, počkaj, takto. Že. Idem iné. To je môj mobil. Padol na zem, no čo. A toto je moja frérka. Teraz ju vidíte konečne. Je, Dáša, ahoj, ty si tu? Dáša. Čigli, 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 čigli. Huawei. Čo čumíš?